Leatherman Raptor iba za 25 eur? Áno, aj to je možné, pokiaľ si objednáte fake z Číny. Presne to som urobil, aby som vedel posúdiť, aký je rozdiel medzi takýmto fejkovým Lettermanom a originálnym kusom, ktorý stojí u nás bežne okolo 100 eur. Moje meno je Peter Jakubík, som inštruktorom kurzov Respond Academy a vítajte v dnešnej porovnávačke. Ak ste nevideli naše minulé video, tak len pripomeniem, že sme robili test rôznych typov nožníc, ako sa spravujú pri strihaní rôzneho typu materiálu. Mali sme tam originálne výrobky, mali sme tam aj nejaké veci z Číny a ten rozdiel kvality tam bol veľký. Každopádne víťazom toho testu, aj keď nechcem to priamo nazvať test, jednoznačne boli Leatherman Raptory, čo sú momentálne z môjho pohľadu najlepšie a najkvalitnejšie multifunkčné nožnice na trhu. Prečo multifunkčné? Jednoducho preto, že okrem tých čepelí na strihanie majú v sebe aj ďalšie a ďalšie nástroje. Napríklad je to rezač pásov, je to strihač prsteňov, rozbíjač skla a plus majú ešte v sebe malé pravítko. Čo som prednedávnom urobil, bolo, že som objednal jeden takýto kúsok z Číny, čiže čistý fake Leatherman Raptor, cene nejakých 25 eur. A dneska si vyskúšame, ako strihá originál týchto nožníc v porovnaní s tým fakeovým z Číny. Krátko k originálu, ktorý som ukazoval už aj minule. Pokiaľ si kúpite Leatherman Raptory u autorizovaných predajcov, tak myslím, že všetky tie balenia pozostávajú zo samotných nožníc a takéhoto púzdra, ktoré viete veľmi dobre využiť na svojej výstroji. A čo sa týka čínskej kopie, tak tá samozrejme, keď vám príde z AliExpressu, tak príde v takejto krásnej obáločke a v tej obálke sa skrýva krásna krabička. V krásnej krabičke sa skrýva návod, ktorý má jednu stranu, aby ste vedeli asi, ktorý nástroj tam na čo slúži. A potom sú tu samotné nožnice. Keď ich na prvý pohľad porovnáme s tým originálom, nevyzerá tam byť veľmi veľa rozdielov, čo sa týka samotnej tej fyzickej stránky tých nožníc, ale nejaké detailičky som tam našiel a nejaké veci fakt po dvoch dňoch takmer nepoužívania sa ukázali práve tie rozdiely medzi tou naozajstnou kvalitou originálu a tou čínskou fejkovou kópiou. Keď sa pozrieme na nejaké technické špecifikácie, tak či už na webe distribútora alebo výrobcu sa dozvieme, že ten originál je vyrobený z materiálu 420HC, čo je vylepšená nerezová oceľ, ktorá má vysoký obsah uhlíka. A potom na tie rúčky je využitý termoplast, ktorý má prímes sklenených vláken. A práve toho o dosť spevňuje a nie je tam potrebná nejaká vnútorná kovová konštrukcia, na čom by boli celé tie rúčky svojím spôsobom nalepené. Čo sa týka rozbíjača skla, tak ten je vyrobený z karbidu wolframu, čo je naozaj tvrdý materiál a preto mu tá jeho pevnosť nerobí problém s nejakým bezpečnostným autosklom. Na druhú stranu, keď sa pozrieme na AliExpress a hoci ktorého výrobcu, ktorý tam tieto fejkové nožnice ponúkajú, tak sa práve takéto technické špecifikácie nedozvieme. Dozvieme sa akurát, že rúčky sú z plastu, že je použitá nejaká oceľ a nejaká hliníková zliatina. To je všetko. Nič menej, nič viac. Žiadne presnejšie označenia sa z tých popisov nedoznieme. Takže ideme strihať s originálom. Trojcipa šatka. Krásne, bez problému. Toto sme si potvrdili už aj minule, ale aby sme mali ten test kompletný, takisto prúban. Tiež bez problému. Také textilné tričko. Bez problému. Čo tu máme ďalej? Máme tu túto podložku. Tá minule bola smrťou pre viaceré nožnice, pretože ten materiál je hustý a je húževnatý. A tým, ako sa dostával medzi samotné tie strihacie nože, vytvorili tam priestor, tak niektoré tých hlasných nožníc tam nefungovali. Každopádne kľudne si to pozrite na tom videu z minula.
Ideme na to. Jo, originál. Zase to isté, úplne bez problému. Máme tu nejakú džinsovinku, takže ideme na džinsy. Môžem si s nimi robiť naozaj čo len chcem, veľmi rýchlo, bez nejakej väčšej námahy. No a máme tu kožené boty, teraz trošku iné, bohužiaľ už nemám, také ako som zničil minulé, ale môžem si s tým robiť presne čo a ako potrebujem. Je to horšie, pretože sú veľmi plitké, ale zase tu vidíme, že to prestrihne aj tie zošívané, prepletané tvrdé časti. No, takže toto boli originály. Toto boli originály. Poďme na tú kópiu. Pôjdeme na tú kópiu, takže trojcipa šatka. Úplne pohodlne. Strihá sa s nimi trošičku ľahšie, ale to je kvôli tomu, že asi po 5 minútach používania sa úplne vyvaklal ten čap. Respektíve tá skrutka, čo tam je, sa povolila a oni chodia same ako chcú. Pričom ten originál vám toto nikdy nespraví. Naozaj, pokiaľ ich potrebujem mať otvorené, tak mi budú držať otvorené. Pokiaľ ich potrebujem mať zatvorené, budú mi držať zatvorené bez ohľadu na to, čo s nimi robím. Tu je to už naozaj samotnou váhou tých nožníc a tou gravitáciou si to robí, čo chce. Poďme na ďalší materiál. Takže tu mám ten prúban. Aj toto. Veľmi pekne. Veľmi pekne prestrihlo. Tričko. Začala sa povolovať ako keby táto poistka, ktorá tu je. To znamená, že pri niektorých, pri tomto pohybe proste sa tie nožnice zatvoria. Hej. Trošku si to oprem. Pri malom odpore tá poistka nefunguje. Originál skúsime. Môžem do toho tlačiť ako chcem, kurva to drží. Takže tričko. Trošku si tu spravím poriadok. Nech tu nie je úplne smetisko. Dobre, ideme na tú džinsovinu. Aha. Už sa to zasekáva, zadrháva. S tou tenkou ešte nemá taký problém, ale ako náhle je to tam to. No. Skúsime mu dať šancu. Napríklad aj tu, na tomto koženom. Hej. A už sa to zasekáva. Povolil. Poistka. Poďme na červeného netvora. Tá poistka tým, že sa stále povoluje, tak to ide dosť na figu. A na konci, ako potrebujem vlastne tie nožnice otvoriť na ďalší strih, tak mi to tu celé zostane zabrzdené, zaseknuté. Dobre. Botka. Čo nám povie bota? Tuto to kože ešte ide.
Ale už cítim zase, že tá poistka tam neustále povoluje. Zasekáva sa. A toto už je fakt, že problém. Jau. No. Nič moc. Za tie peniaze. Poďme k tým rozdielom. Čiže na prvý pohľad, keď sa pozrieme z tejto strany, tak na tom fejkovom chýba logo Lettermanu, to je na tejto strane. Keď sa pozrieme z druhej strany, tak tu mám nápis Letterman Raptor, tu ho nemám, meradla sú na obidvoch stranách. Čo sa dá ďalej všimnúť, je ten rozdiel pri rezači pásom. Keď to teraz zatvorím a potrebujem si vybrať ten rezač pásov, tak to urobím krásne jednoducho. Je tu poistka, ktorá mi to zacvakne v tej pracovnej polohe a už to nefunguje. Hej. To znamená, nezavrie sa mi to, aby som sa nezranil sám. Pokiaľ potrebujem ten nástroj schovať, zatlačím poistku a zase ho zacvaknem pekne na miesto. Pri tom fejku, keď ho zatvorím, tiež môžem vybrať tu ten rezač pásov, ale oproti tomu originálu to má tú chybu, že pri tom originále sa točil len samotný nástroj okolo osy a tá skrutka zostávala na mieste. Kým tu po pár razoch sa to už točí, nebude to asi dobre vidieť, točí sa celá tá skrutka, tým pádom sa to uťahuje do seba, čo pri prvých pokusoch s nimi mi napríklad vôbec nerobilo. Ale videli ste, že stačilo postriať pár materiálov a už tá kvalita toho nástroja je viditeľne niekde úplne inde. A už mám problém ho dostať naozaj do tej pracovnej polohy a asi mi to ani, už ho ani ďalej nedostanem. A nič mi nebráni tomu, aby sa mi to pri nejakom nežiaľnom pohybe zacvaklo a aby som sa sám nezranil. A čo sa týka ešte nejakých ďalších rozdielov, takých optických, ktoré tam vidieť, tak z tejto strany to vyzerá byť viac menej všetko OK. Rozdiel samozrejme len popise toho pravidka, ktorý tam je. No, na tejto strane vidieť iné upevnenie tej kovovej časti do plastu. Tu to tak nie je. Tá pracka je rovnaká, iba tu máme logo, tu logo nemáme. Čo sa týka rozbíjača skla, na tom originál je hrubší a ten hrot je tupejší. Na tom čínskom fejku je to tenšie a ten hrot je naozaj ostrý, takže aj pri manipulácii s tým naozaj treba dávať pozor. Brať alebo nebrať? Ja myslím, že to je úplne jednoduché. Ako ste sami videli, tá lacná napodobenina z Číny a vôbec nemá tú hodnotu tých 20-25 eur, koľko stoja. Už po pár strihaniach sa tam prejavila tá nekvalita čínskeho výrobcu. Nerobilo to, čo to robiť malo, a robilo to, čo to robiť práve že nemalo. Takže pokiaľ hľadáte multifunkčné nožnice, na ktoré sa budete vedieť práve v tej krízovej situácii 100% spoľahnúť, tak za mňa myslím, že jednoznačne radšej ušetrite tých 25 eur, ušetrite nejaké ďalšie peniaze, vráťte fľašky do zberu a kúpte si originál, lebo ten originál Lettermann Raptor vás určite v štychu nenechá a bude fungovať vždy za akýchkoľvek podmienok.